prekvapenie ohľadom neplatenej verzie Canvy. Pokiaľ teda nemáš platenú verziu a nemohla si odstraňovať pozadie, tak dnes už to je možné, že ho budeš môcť odstraňovať. Ja som prihlásená cez svoj Facebook, čiže v neplatenej verzii Canvy. A tu vľavo na lište máš tzv. Aplikácie. Keď klikneš na tie aplikácie, tak tu do vyhľadávača si napíšeš ako guma na pozadí alebo niečo podobné v tom zmysle v preklade a budeš to mať takého kozorozca. Keď na to klikneš, tak Canva ti ponúkne takúto administráciu a ty si vlastne vyberieš, nahráš fotku z počítača. Čiže ja už tu mám vybratú. Samozrejme, že môžeš si dať svoje fotografie alebo svojich produktov. Potvrdíš to, Canva trošku nám to bude trvať, Canva to spracuje a teraz nás to dá vlastne do toho dizajnu. Takže uvidíme. A vidíš, že už je to tu. Takže skvelá vec. Ďakujem za tvoj like.